hrad Červený kameň, ktorý je v správe Slovenského národného múzea, patrí medzi najkrajšie hrady Slovenska. Tento unikátny pamiatkový objekt Malých Karpát pozná každý návštevník, či už z bežnej prehliadky, ale aj vďaka scenickým podujatiam a živej programovej ponuke, ktorú pripravujeme pre najdôležitejších šľachticov súčasnosti, našich návštevníkov. Ale teraz vám chceme ponúknuť oveľa viac. Prostredníctvom seriálu 13. komnata vám v každej epizóde odhalíme jeden z výnimočných priestorov, kam sa návštevník počas bežnej prehliadky len tak nedostane. Otvárame 13. komnatu hradu Červený kameň. Sa nachádzame v miestnosti hradnej knižnice na prvom poschodí juhozápadného krídla. Táto miestnosť pôvodne slúžila na iné účely. Dnes je tu vlastne vystavená expozícia, ktorá sa ukazuje návštevníkom, ako asi vyzerala hradná knižnica. Prvé zmienky o knižnici na hrade sú zo 16. storočia, kedy vlastne na tento hrad sa vydala Mária Magdalena Fuggerová za Mikuláša Palfiho a samozrejme si vo svojom vene doniesla aj knihy. Dnes sa tu tieto knihy nachádzajú uložené podľa poradových čísiel, ktoré sú zaznamenané v prírastkovom zozname. A v tejto miestnosti je teraz približne do 2000 kníh. V tomto počte kníh sú zastúpené knihy v rôznych jazykoch. Najviac sa tu nachádzajú knihy v nemeckom Schwabachu, potom sú tu asi tak okolo 500 kníh v maďarčine a ďalšie už také novšie knihy z toho 19. a 20. storočia, to je angličtina, taliančina. Tie staršie sú v latinčine, no a je tu rozpätie tých storočí asi tak od 16. storočia po začiatok 20. storočia. Z takých najzaujímavejších kníh, ktoré sa nachádzajú v tejto miestnosti, sú napríklad Agrikolovo pojednanie o baníctve z roku 1657. Ďalej to je Anatomický atlas z roku 1685, ktorý bol vydaný v Amsterdame. Rôzne encyklopédie rôznych autorov a veľmi známych autorov, ako je Kircher Hell, ktorý bol veľmi známym astronómom. Potom sa tu nachádzajú knihy, ktoré sa používali v hradnej kaplnke. Okrem teda encyklopédií a kníh náboženských, astronomických sa tu nachádzajú ešte aj rôzne romány, ktoré čítali samozrejme členovia Palfiovskej rodiny. Medzi nimi sa nachádza aj Daniel Defoe, Robinson Crusoe z 18. storočia, napísaný vo francúzštine. Sú tu diela, ktoré vydávala Jane Austenová v 19. storočí. Unikátnym dielom v tejto knižnici je Anatomický atlas z roku 1685, vydaný v Amsterdame chirurgom a lekárom Bidlom. Je zaujímavý tým, že bol vydaný asi tak polstoročie po prvej vykonanej bitve Jánom Jeséniom a sú tu medirytiny, ktoré sú vlastne vytlačené na veľmi kvalitný papier a sú pravdepodobne robené
na mŕtvych telách. Predo mnou sa nachádza kniha od Georga Agricolu Pojednanie o baníctve. Tento prírodovedec a lekár z nemeckého Glauchau bol zakladateľom novovekej mineralógie a metalurgie. Vo svojom diele o baníctve a hutníctve sa čiastočne zaoberal aj baníctvom stredoslovenských banských miest. V Banskej Bystrici, Štiavnici, Smolníku a aj na Spiši. Informácie o nich získaval najmä z listov svojich priateľov, napríklad od Jana Deršvama, faktora u Fúgerovcov v Banskej Bystrici.